szoferuje, nasza babka szoferuje. Uber, keď sa bojíš. Yep. Nepôjde. Nemusíš sa bať, to zastaví hneď. Krásne ideš. Vidíš, ak to vieš kontrolovať. Paradička. No vidíš, znovu ešte kolečko a sa môžeme vystriedať. Tu poď po doľava, môžeš tu na doľava pristúpať. Na to zvolám, tak? Za to zvolám, tak? Na to doľava ešte? Á, krásne ideš. Pozri, jak šoferuješ. No, vidíš. On to má milionárka. Thank you. Čo sa bojíš?